Toto je Minecraft Hardcore server Chaos SMP. Server zatiaľ existuje ešte iba veľmi krátko, takže väčšina hráčov je ešte dosť chudobná. Ale sú tu aj vyspelí hráči, ktorí si aj napriek krátkemu času dokázali vybudovať veľký náskok pred ostatnými. No a toto som ja, ktorý sa pred chvíľou pripojil. Konečne mám materiál na dokončenie tohto domu. Není to niečo najlepšie, ale som na tomto servere iba chvíľu zatiaľ. Aspoň dvere si spravím. No. Čo to je? Kto to je? Kto ste? Kto ste? Kto ste? Kto ste? Kto ste? Pekný baračik. No, Ej, no. daj nám tvoje veci, akože. Daj nám veci. Prečo by som mal? Prečo by som mal? No daj, Aj tak skoro nič nemám. Iba teraz som sa pripojil na server, akože, pred chvíľou. Dobre, nepýtal som sa. Ale Dobre. prosím, naozaj, nemôžete ísť za nejakým Dobre, iným. brat, mňa to nezajíma. Mňa to nezajíma. Prosím, nie, naozaj. Brat, dávaj. Ale prečo, ne, naozaj, ja vám to nedám. Prečo by som mal? Akože, dobre, pár 5 sekúnd. Nerob, prosím. Ne, naozaj. Akože, dobre, chlapci, zavastnite ho. Ne, prečo po mne idete, prosím, nechajte ma, no dobre, môj dom je preč. Že takto s kobelami, čo? Lampičem. Ja som to, dobre, to som pokazil. Dobre, ja vám to dám. Závaš sa? A ešte rozmyslel som si to. Na juhu je taký jeden hráč, bohatý, a pomôže nám odchytiť. No, Poď s nami. no dobre, no, tak idem. Poďte, nevlačíš sa tam. Ako je to ďaleko? Už tam budeme, neboj sa. No. Hej, už to tu bude. Ty ho postráž, my ideme získať nejaké jedlo. Dobre, rýchlo, dobre, jasné, už idú po mne. Dobre. Fúha, dobre, rýchlo hlavne. Dobre. Dobre, asi som im zdrhol, alebo ja neviem vôbec. Chyťte ho, riči. Už ho vidím. V tejto chvíli som padal do pasce. Myslel som si, že patril banditom, ale v skutočnosti to bolo inak. Jaj! Ale ďalší bandita, to už je štvrtý tento deň. Nie som bandita. Aby som ich najradšej všetkých zabil, akurát som od nich utiekol. A počkaj, ty nie si bandita? Že nie si bandita? Nie, rozhodne nie. Počkaj. Ty si ten nerajdový hráč? No, som to ja. Tak prosím, môžem nejaké veci? Prosím, naozaj by mi to trebalo. Na čo? Aby som zabil banditov, ne? Prosím. Tak poď za mnou. Počkaj. Otvorím ti to? Poď. Aj, dobre, ďakujem. Dobre. Tu si zober veci. Môžem celé? Áno. A tu si zober aj z častiek poučných, vodopola. Tu máš pickaxe, Ďakujem. siloktačový, meč a sekeru už máš? Ešte nie, tu máš sekeru. Ďakujem. Počkaj, môžeme ešte nejaké kobleby a tak? Dám ti, len najprv si zober, daj mi čo. Tu máš alkohol. Len si zober z čestky najprv loot, ja ti dám potom kobleby. Môžem? Hocičo? Hej. Dobre, ďakujem. Dám ti pre istotu aj totem. No aj dobre. Totem. Tu máš, poď si zobrať. Ďakujem. Máš všetko? Asi áno. Počkaj, môžeme ešte nejaké XP battle alebo perly? Zober si XP battle perly. Aha. Dobre, ďakujem. Dobre. Chceš akože prehliadku po tejto bejske? No, to by som bol rád, no, môžem. Len dúfam, Tak že poď. nás tu nenajdu banditi. No, mne tu chodia takmer celý čas. Furt len otravujú. Ako dlho Tu mám len
Ako dlho ti trvalo to postavať, celé toto? No, dosť dlho, ale som tu celkom veľa času, takže tu mám enchanting table, tu mám nejakú miestnosť Aha. a... Počkej. Čaute. Ako ste to Si myslel, že nám dostali? zdrhneš, čo? Ako Si myslel, že nám zdrhneš? Ako to, že tu ste? Takže... Dobre, to není tvoj problém. To sú banditi. A prosím, Niekedy sa pro- musí dostať. Moji chlapci si ho stihli niečo ukradnúť, akože dobre. Tvojom pochybnému kamarátovi teraz rozgrifujeme bejsko a rozkradneme celú ľud, si toho vedomý, ne? Nerobte to, naozaj to nerobte. Emo, Sú to aj bohatší hráči. Naozaj, na tomto serveri. Prečo? Dobre, keď ste švaj, tak dobre. Dobre, počkaj. Dobre. Kľud. Dobre, naozaj prosím, nechajte to, naozaj, ja vás prestanem zabíjať. Dobre. Ty čo tu robíš? Naozaj, prosím, prestaňte. Naozaj, sú to aj bohatší hráči, prosím. Nechajte nás. prosím ťa, tento je môj. Je to máš na stranu. Dobre, on už nemá helmu. Dobre, máme jedného. Ani tento. Postaraj sa o šefa, mám toho bočného, postaraj sa o šefa. Rýchlo. Dobre, naozaj prosím. Už sme jedného zabili. Zabijeme aj ďalších. Naozaj. Prosím, naozaj, nechajte to tu. Si v pohode? Áno. Je faučne. Naozaj nemôžeš robiť nič iné, iba zabíjať nevinných hráčov a kradnúť? Naozaj? Musíte tu terorizovať server. Už nemáš helmu. Počkej, ide po tebe. Poď. Už nemáš ani helmu, za chvíľu zomrieš. Si toho vedomý? Za chvíľu zomrieš. Na tvojom mieste by som to nechal tak. Lebo nemám problém ťa zabiť, naozaj. Ty si myslíš, že máš na druhé diamonds akože niečo viac? No, mám lepšie veci, no. Rozhodne to mám. Dobre, pôjde, zvládaš ho? Áno, chod na ňoho, ja mám to skočené drajdového. Nie, TNTčka nie, prosím, nerob to. Naozaj, prosím. Dobre, to si prehnal. Čo spravil? On tu... Je moja bejka. Dáva to TNTčka. Dobre, zdrhá. Si v pohode? Naozaj? Áno. Môžeš mu ho nechať na mňa. Môžete sa hanbiť, banditi. Naozaj sa môžete akurát hanbiť. Už nemá helmu. Počkaj, prepač. Počkaj, ja nemám vodu. Dobre, to je jedno. Tvoj problém dať. Počkaj, ja som dropol moju exku. Dobre, pôjde. Naozaj, prosím, už to nechajte to tak. Už ste nám urobili dosť zle.
Aj. Naozaj, naozaj. Tu nepôjdeš, tu nepôjdeš, tu nepôjdeš. Tu sa nedostaneš. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Dobre, dobre. Dobre, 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 dobre. Počkaj, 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 počkaj. Dobre, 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 dobre. Počkaj, On si našiel kde som, druhú helmu. kde som? Dobre. On si našiel druhú helmu, pomôž Asi mi zabiť. už si v kobe box, už si v kobe box. Je mŕtvý. Dobre, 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 pekne, pekne. Vidíš, už sa na nič nezmôžeš, Nájdem úplne podľa už sa na nič nezmôžeš, už sa na nič nezmôžeš. Za chvíľu skapeš, za chvíľu zomrieš, za chvíľu zomrieš, za chvíľu zomrieš. Už všetci teammatey ti zomreli, už nemáš ani teammata, Dobre. nemáš ani teammata, nemáš ani teammata. Mám ti Naozaj? pomôcť? No môžeš, áno, poď mi pomôcť, rýchlo. Rýchlo, Ty potrebuješ teammate fakt akože? Poď si áno. to rozhodť na ferovku. Už nemáš čo robiť, už nemáš ani čo povedať, za chvíľu zomrieš. Dobre, prosím ťa. Pekne, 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 pekne. Pozor! Ty to nejdeš brať. Trapni ho tam, trapni ho. Tu by si chcel, čo? Pozor, dáva tu TNTčka, pozor! Ne, rýchlo, rýchlo, preš. Shielduj! Nie, nie, moje zásoby! Joj, zásoby by si chcel, čo? Preč. Hej, dobre, Rýchlo, preč. Pokoj. Nie! Pokoj. Keď tu ešte raz odpáliš ten týžka si, tak naozaj si úplne cooked, úplne si cooked. No, dobre. Tu neprejdeš. Ne, Dobre. To je moja bejska! Dobre, už si je tak cooked. Každú chvíľu zomrieš. Poďme sa reči všetci. Že nevieš, čo máš robiť, Nie! Fúha, to by som nechcel. Počkaj, on ide tam. Nie! Dobre, to Ja, je jedno, som vo vode. Dobre, v pohode. To si naozaj myslel? Že ma týmto zabiješ? Dobre! Ne, prosím, to ne... No, poď teraz. Už si zaslúžiš zomrieť, naozaj si zaslúžiš zomrieť. Už by si mal zomrieť. Dobre, fakt si myslíte, že ma takto dostanete? Dosajme. Kde? Zmizol. Ne, moja bejska! Víš, jak dlho som získaval tieto itemy? Určite mal State Chamber na tomto. Na Enderpearle. Fúha. No neviem čo teraz, no. Celú baseku máš rozgrifovanú. No tak to je skvelé. Jaj. Prepáč, že som ich tu doniesol naozaj. Je to moja chyba. Nevadí. Však my sa im pomstíme. Musíme, no. Jaj, no. Dobre. Ale je to tu rozgrifované. Vieš čo? Poď tu ku mne. Nechceme spolu tým mapnúť a pomstiť sa im. Dobre, môžeme. Dobre, musíme sa pomstiť.